Veľmi veľa ľudí diplomatické vyjadrenie alebo diplomáciu volí práve vtedy, keď majú pocit, že tým, čo chcú tomu druhému povedať, že by mu mohli nejakým spôsobom ublížiť. Že jednoducho tou diplomáciou my sa chceme vyhnúť tomu, aby tá druhá strana potom, čo mu niečo povieme, prežívala hnev, smútok, sklamanie, ľútosť a tak ďalej. Čiže vlastne ho chceme nejakým spôsobom chrániť a nechceme, aby mal tie emócie také silné a hlavne nechceme, aby boli nepríjemné. Čiže v zmysle toho často my tak opatrne našlapujeme, ako keby po špičkách, pomaličky, hovoríme to, čo chceme povedať. V náznakoch skôr, opatrne, možno nejako zovšeobecnenie, alebo nie úplne jasne. A my často dúfame, že ten človek si to domyslí, že veď keď mu to takto povieme, tak on určite bude vidieť, čo my tam za tým máme a docvakne mu to. Ne? Lenže ten druhý človek často potom môže byť trochu zmetený, pretože keď hovoríme v náznakoch, keď sú to len také nejaké neurčité alebo zovšeobecnené vyhlásenia, tak ten druhý človek tomu vôbec nemusí rozumieť a potrebuje si to nejakým spôsobom prekladať, potrebuje si to nejako vysvetliť, čo mu vlastne chceme povedať. A samozrejme, že sa často stáva, že to vysvetlenie nemusí vôbec sedieť s tým, čo my chceme povedať. A preto to často môže aj pochopiť úplne inak, ako my to myslíme. Čiže ten výsledok pri tej veľkej diplomácii v tých osobných vzťahoch je podľa mňa často práve opačný. Ten človek môže byť napätý, môže byť neistý, môže mať pochybnosti, môže byť rozladený, dokonca aj nahnevaný z toho, že vlastne sa nevieme vymačknúť, že nie sme k nemu úprimní. Môže to vnímať ako znak nejakej nedôvery. A zmetený môže byť aj z toho, že vlastne ani vôbec nepochopí a nevie, aj keď sa možno snaží, že čo sme mu vlastne chceli povedať, o čo nám ide, čo od neho potrebujeme. A tak namiesto nejakého porozumenia vzniká vlastne chaos. A to dokonca aj vtedy, keď my máme pocit, že veď sme to povedali dostatočne na to, aby on si domyslel, čo my chceme, čo my potrebujeme, čo my za tým máme, že máme pocit, že sme boli dostatočne jasní, ale tak, aby sme mu neublížili. A presne takto vznikajú nedorozumenia, pretože čakáme na nejakú reakciu, ten človek to nechápe, nevie, čo sme chceli, nevie, čo potrebujeme, reakcia nepríde, a vzniká medzi nami napätie, vznikajú konflikty, budujú sa múry a nie nejaké spojenie.